Čaute ľudia, vítajte pri novom videu a dneska to bude opakovanie rematch a som veľmi vďačný, že ak sme točili Minecraft Honoslavom hosťom, takže tu bolo 300 zahnutia plus 7 followerov. Ste veľkí lovci, ďakujem vám. A za to si zahráme rematch a sorry, že tu nenatáčam s Honoslavom, lebo nemá rematch, no. A ideme na to, ideme starať Goliak a Hamšik, dáme quick play, 3 vs 3 a ďakujem veľmi, ste veľkí rakeťáci, bombardárci a viete jak, no a načíta nám sa to, už je to aj načítané a už viem čo mám robiť ako tak s YouTubeom, viem ako sa darí, aké miniatúry a všeličo, som si pozrel YouTube tutoriály a pozrel som si samozrejme aj Selasiho, jo, Selasiho. No a preto som chcel teraz rematch a nechcel som žiadny fast food alebo Minecraft, aby sme pokračovali v tom rematchu, lebo chcem mať minimálne za tento mesiac 5 videí z rematcha a budem veľmi rád, keď dáte na toto video like a odber a zvonček, aby sa nestratili ani jedno z mojich videí, tak to tam určite šupni. A v popisku máš meno tejto hry, chod sa pozrieť tu dole, tuto dole a ideme na to, ideme streliť góly, chlapci, ideme na to, bro. Modrá, nahraj, Loko. Loko. Hydra Dudureta, neviem vôbec spievať. Nahraj, pekne. Mám, pozri. On skočí. Presne sme to vyrátali, chlapci. Šuj! Pekne. Hneď prvý zápas a hneď gól v jedinom zápase. Jeden zápas, vôbec aktívny som nebol. Držal som chrápu a nebol som takýto aktívny ako dnes, ale už viem jak na to, už som nažavený more, už chytám nervíky. No a kto je Hankan? Hankan, nahrá mi, ja takto pekne porobím a toto dorobím a on to chytí a som chytí, to sa rimovalo, chytaj, Hankan, Loko, rýchlo, Loko, nevadí bro, stáva sa, to som nemal až takto, pokazil som to, nevadí, ideme. Loko, Hankan, Loko, stôl ako stĺp a Loko si myslel, že ide dať asi free kick, keď sa tak postavil, neviem prečo. Ja hneď by som ho obral a už by bol Loko, ktorý je na jeho mieste. Utekám, nie týpek, ďalší týpek, stále keď mi vládu nahráva, tam musí byť týpek. No poď, oberem ho, nevadí. Ešte volá čo vymyslí, Booster, Nevadí, ma porobila k hrušku. Hankan, chytaj, pekne, nahraj, Hankan. Tak Loko, pekne Loko. Top. Prčic. Trojka level, neviem čo tam je tá trojka, to asi bude že 3 level, neviem, typol som si, Hankan nahráva, behám, nedám sa porobiť a dám gól, tak nedám gól, tak on to chytil, brankárko. To som pekne porobil, teda obral, nemám staminu, nevadí, Hankan je najlepší brankár a Loko, pekne. Loko, utekaj! Loko! Lokša! Pekne! Utekám! Oni co? Tak on dal hlavičku do toho, jak veľaký Marek Hamšik si hrá na Ronalda alebo na Mareka Hamšika. Hankan! Tu som! Ty slepý! Toto je Loko, to nie som ja, ty jeden. Hanka ho, Loko, nahraj! Pekne. Nevadí ľudia, ideme stále. Ja sa nikdy nezdávam. Idem takto, pekne, týpek ma porobinka. Loko, pekne, pozrite sa, podívaj sa. To
Prčíc! Zás som to pokafrala, vždy. Brusters, poď, nezdávaj sa. Pekne. Nie, nemám vždycky staminu. A to je najhoršie, keď sa ti minie stamina a ideš dobre na to, ale akurát si povede stamina. Minie sa ti, si vliti. Hanka? Hanka laka? Hanka laka? Loko? Loko? Ináč to je tá pesnička na TikToku, ten taký mládenec sa spieva Loko. Voda, ktorý dobe hrá. Neviem to spievať. Ty kokuš, to som žaben. Loko? Loko? Nie! Taká pekná hlavička by mohla byť, ale nevadí. Utekám a stražil som tu. Loko? Pekná? Nie! Bro! Na level uteká. Hankan to chytil? Nie, nahral to voľakomu inému. To som není ja, bro. Hankan, to som není ja, to bol voľaký brosky. Ako broskyňa. Nie. Toto sa mi nelúbi, chlapci. Loko chytá, teda chlapca a devča, také to kúka voľaké devča. Tak, sorry, že som sa pomýlil. Možno si chlapec, neviem, či si dievča alebo chlapec, to nevadí. Máme tu akciu. Nie, ja som nebila, čo som zaháďal, keď on zahádzal a všetko som pokafral. Jedna minúta, musíme dať toto. Minulé video bol fail a teraz musí byť real. Neviem, čo som to povedal, ale to vôbec nevadí. Podívaj sa. Nie, to. Nenávidím to. Poďme chlapci, poďme. Chytaj. Ináč, ďakujem za minulé video v Minecraftu. Ste to zabili, lovci, alebo neviem, ak vás mám tam zvať. Zase mi minula stamina, vidíte? Idem do útoku. Stamina driti. Som obráni, stamina stále OK. Toto má najva cere. Mám vám pekne. Ona je dobrá nohy. Porobil, aby už nebol dať gól a to presne podľa plánu. Poď, Buster! Joj, to nič. Jak len defense, však už tá lopta už dávno nabrala, tam to už nemáte šancu, proti tým už nemá šancu, vyhrali sme. Je to tak, ej, zabili sme to, ej. Máme ďalší level, už 13, ak sa nemýlim. Jo, máme level. First win on today, že vyhral som tento deň, alebo neviem, ak to je. Napravte ma komentárov, neviem, ak zapnúť komentáre, tak mi napíšte. Až viem, ak mi napíšete, keď neviem, ako zapnúť komentár. Máme rankedy teraz. A teraz to ideme zabiť, lebo už máme silver div 1, neviem čo je to div. A samozrejme podpoďte like, odber a jak som vám už povedal, chápeš, no. A ďakujem vám ľudia, ste veľkí zabijáci, že takto ma podporujete, takéhoto mladíka ako som ja. Batman a ideme strieľať góly ako hamšík na. No, nechápem prečo, keď sa to connectinguje, tam ten týpek kope a potom sa zastaví, tak čo, dokopol, alebo čo to? Máme samozrejme takýto žltý, lebo my sme žlťáci, ty si Slovakia žlťáci a ideme na to chlapci, pom. Týpek nahral, pekne, 99, 11 Roman, budeme ho volať Roman, lebo tam má Ronan, ale ho budeme volať Roman, ktorý neposlúcha. Aha, tak poslúcha, vracam späť. Nač prečo to on nahrá tam, kde som ja není? Tam, kde není nikto vôbec. Nahraj. Týpek. Nevadí, ešte som tu ja, nakoniec z toho nič nebolo. Brankár je
preč, tak sa postavím to. By mi Roman nahral, keby mal mozog a vedel by ho používať. A zatleskáme mu. Všetci Roman. Roman, pekne si to pokafral. Roman. Dávame skip, lebo nechcem to ani vidieť, ale keď ja dám go, tak to budem chcieť vidieť a to moc neskip nevedia. Čo mi volá? Nechcem, aby mi volal. Mama! Jezus pála. Jezus pála. Ako to čavkuje, alebo čo robí, ja neviem, ja som nie taký mladinec. Ja už starý chrém som a vím, som takýto vychovaný špinavé prasa. Podívaj sa. Však to preletelo na ním, mám to chytil. This is. Toto sú Košice. Dajte replay, lebo trafí ma. No nevadí, chlapci, ideme do toho. Citrovsky nahráva Romanovi. Roman stojí jak stĺp, nič nerobí. A týpek strieľa! Týpek je AFK a hlavne, že dal gól. Aby som z tohto lezu spadla, vymenil na to Romana, že AFK, lebo on tam máme AFK. A prehrali sme pekne, no. A ideme ešte raz, lebo toto nem dobre. A dúfame, že to už otočíme a že týpci nebudú tam stať jak stĺpy. Voľaké. Čo si išiel pre keksik Roman, alebo čo si robil Romanko? Bo tomu nemchápem. Normálne som to zarpoval v tomto videu. Dobre, connecting, posledné kolo a fičíme preč a možno bude ešte video už voľakým, neviem presne s kým, ale to uhadnete. Ďakujem za veľkú podporu, že ma podporujete, taký automatika ako som ja, lebo som veľmi dobrý a žorný chlapec, jo. 3, 2, 1, go! Tundek. Samozrejme nahypený vždy boosters, preto sa volám boosters, lebo som nahypený jak hypička. Ok, ideme na to. Lopci. To me. Well played. Ty kokos, to dobro. To bol veľký 3 again. To je dobrý, 3 again. Nevadí. Go, goalkeeper. Your boss is goalkeeper, bro. Nehovorí tu. Ja nerozumiem. Nice play, nice. Ticho buď, jaký nice, jak pekne. Ja nebudem podporovať ťa, ty Jagaň. Ty musíš byť veľmi dobrý. Pass. Here. Hulu a kuru pekereke. Hulu pekereke. If you're all goalkeeper, stay goalkeeper, bro. What the fuck are you doing? Hej, nenadávaj mi do videa. Ty jeden špinavý šivavý. Nenadávaj. Lebo ja poznám nadávky po anglicky, to áno, ale normálne slova nie, tak ticho. Vítaj! Do prdele. 1-1, ale ideme to vytočiť, jak tak nedlá. Nahrám Rankerovi 3 again a 3 again by mal nahrať, keby mal nahrať, ale nenahral. On samozrejme musí dať gol, on musí, aby tu diváci kúkali na ňom, rezoskali tu voľaký oni. Dagestanci, lebo Dagestanca je najkrajšia krajina. A je to veľké ako Slovensko, a to pritom je Rusko, bola Kadedina, alebo čo to je okres, alebo neviem. Áno, okres tuším, áno. Okres Ruska. A chápeš.
To me! Neviem, čo to je, neviem. Pass! Pekne. Ruku dal gól. Ruku is klobučník, čo má na hlave, a keby bolo vonku minus 90 stupňov a pritom tu sú voľaké skaly a chápeš, tu je teplák. Prikni on tu našiel. Nosí. A poď ideme chytať. Pekne! 3 again. 3 again, skorová. Suj! Ideme na to, som ako bohatý táto. To sa rimovalo, že som povedal rimovalo. Mine! 3 agan, I got it. 3 agan, I'm on it! 3 agan. Nie, 3 aganes. Idem. Ďakujem za 27 followerov, som úplne nahápený, musím si dávať pozor, aby ma typek neobral, lebo tu uteká jak bola palačinka, ale ja ho porobím. Aj keď nemám staminu, tak neviem, čo mám robiť, tak ešte si tu lahnem a budem spinkať. A Branka, chytaj. A ty tu nehovor, ty fakt nejde. Cigón, cigón. Nahraj, pekne, haragara, nahraj. Pass! Haragara. Aj to je fakt haragara. Haragara ma sklamam. Haragara is not good boy. Good boy. Tak som. Nie, What the fuck are you doing, you fucking idiot? Ticho buď. Nenadávaj. To me! Pass! Pass! To me! Nahraj, ty nervač. Ja to... Hej. Neymar. Tam máš! Ešte ho sklznem. Vyzerám. Ty mi budeš nadávať. Square it! A hraj haragara. Square it! Square it! Cross it! Číňan nakazený. Go down! 3 panovské utekli. Ideme. Ja podobínkať a on ma porobil, čiže to je veľmi dobrý napred. Dobre, krása. 3 agan. Nahrávaj. 3 agan. Zabil. Nahral si akurát tak pustené a pustené si chcela hrať nie sebe, no, ale to nevyšlo, lebo v tejto hre to tak nefunguje, to musím spolupracovať a nie nechať sa polobínkať. Haragara, chytaj. Haragara! Here! To me! Jasne, iba 3 palovsky nahrávaj. Here! Penalty again! This is Slovakia. This is Košice. This is 3, 2, 1, ideme. Idem. Nahral voľakému Haragara, dúfam, že nahrám nie, ale on je veľmi premotivovaný, takže neviem, či nahrám. Tak on je veľmi premotivovaný, lebo som to bola a bídy. A ja som skoro obralený, ja som bol i bídy. Triagan. I'm on it! Nahraj. Ty pekný, ani náhodou. Nie, jednotka nedáš. Pekne, Triagan. I'm on it! Mine! Triagan. Ideme sa postaviť a budeme vstúpiť pri Nitre alebo Orave. Typek si pekne nahral, ale si zle nahral. Ty nie. 29 patrov si ma, typek si mi nenahrajú, čiže ani jeden gól nedám a
si, lebo tu 3 Afgán mi nenahrá nikde, alebo nahrá, nenahral. No. Pekne porobil. Poď ešte posledný gól. Už na to. 3, 2, 1. Ahoj. Lašut, ok, lašut. Ok, nič toho. Victory! Modré mrvu. Pekne sme to dali, chlapci moji. Ideme do lobby a ideme sa rozlučiť. Takže ďakujem vám ľudia za podporu minulého videjka s Minecraftom Oslavom a nech na tomto videu aspoň 5-3 lajkov a bude to video s Oslavom a keď to bude, tak bude bang video Minecraftu alebo fast foodu. No ja sa s vami lúčim, pozdravujte neviem čo konožky, jak vždy a nech sa vám darí v živote, takže čau.